Jesenný jarmok má v aktivitách mesta Bánovce už nejakú tú tradíciu. Tento rok sa začal symbolicky v deň jesennej rovnodennosti. Námestie ožilo hudbou, zábavou a tiež trhovníkmi. Prišiel som zo Skalice, alebo teda ze Skalice, ako sa u nás vraví. No a všetko, čo som priniesol, vyrábame a pestujeme. Vyrábam to vlastnými rukami. Nie som mechanik, že mám také čierne ruky, ale som vinár. Jablčka sú, rád by som povedal, že na zimné uskladnenie, ale nie sú na zimné uskladnenie, lebo sú nepostrekované. Majú červíka, teda tá skladovateľnosť je nižšia. Ako vidíte, sú aj menšie, lebo bolo sucho. Proste taký bol rok. Bolo sucho, jablčka sú menšie, ale sú zdravé. A to je podľa mňa dôležité. A čo tu máme ešte také pre zdravie, tak sú tieto prvé rade, čo vidíte, tie octy. Sú to živé ovocné octy. Všetky sú živé preto, lebo majú v sebe tie živé kultúry. Všetko vlastne, čo je kvasené, má živé, pokiaľ to není zabité pasterizáciou alebo konzervantmi, také to robíme. A rád by som sa pochválil, že sme jediní, kto tieto octy vyrába, okrem teda jablčného, na Slovensku. V ponuke nejedného stánku boli vecičky úžitkové aj estetické. Kto vás to naučil? Bola som na kurze. Tam som sa naučila také základy a to ma tak oslovilo, že som potom študovala ďalej. Aj absolvovala som vlastne aj ULU. Takže kde vidím nejaký kurz, tak sa prihlásim, lebo čo sa troška zdokonalím. No, tak asi tak. Oplatí sa pestovať toto umenie? Možno pre peniaze ani nie, ale aby to nezaniklo, aby to bolo do pre budúce generácie. No my sme zo Svätého Jura. A keramike sa venujeme už asi 20 rokov, vyše 20 rokov dá sa povedať. Máme takúto dekoračnú aj užitkovú keramiku, rôzne takéto farby, moderné, glazúry, zelené, tyrkysové, alebo srdiečka, krížiky, vianočné ozdoby. Proste ľudia si môžu vybrať, čo sa im zapáči. Stále je o takéto tradičné veci záujem? Áno, musia byť ale originálne. My sme z Kisuckého Nového Mesta, no a máme tam výrobňu. Vyrábame všetko z byliniek, ktoré zbierame od jary do jesene, aj pestujeme. Tinktúry, extrakty z tých byliniek, ktoré dávame teda do tinktúr, do masti, do olejčekov, do medov. Čo si najviac ľudia tak žiadajú? No, určite tinktúry. Sme zo Slian, sme priamo výrobcovia a pestovatelia kapusty, cibule, zemiakov. Vyrábame tú našu domácu čalamádu, cesnakovú pastu, cesnak. Recept už je dlhoročná záležitosť, ale už je neverejný. Kedysi bol aj verejný, ale keď už sme to začali vyrábať vo veľkom, tak už je neverejný. Za úspechom návštevnosti je aj záujem ľudí o oživenie spoločenských udalostí po období pandemického útlmu. Ujde to, ešte sme neboli všade, len teraz sme prišli, ale dá sa, je tu celkom toho hojne. Bola si aj na nejakých kolotočoch? No, áno. A to sa ľúbilo najviac, čo? Mhm. Trampolina. Vždycky boli? Na jednej trampočke ešte asi pôjdem a na dvoch autodrahách. Je tu fajn, len mohlo by viac stankov. Sú tu nejaké základné veci ako papuče, kožušiny, ako každý rok také základné, takže je to super. Chodívate aj na kolotoče s kamoškami? Jasné, jasné. Každý deň, aj zajtra pôjdeme, využívame naplno. Čo by ste si tu také želali? Neviem, vyhlasovali, že tu budú nejaké remeslá, no ale čo ja viem, zatiaľ som tu nejaké remeslá nevidel, že by tu niečo bolo. No, nám teraz momentálne chýbajú drevené varešky. Sme išli kvôli tomu, ale teraz ich nie. Také proste veci, tak do domácnosti, že napríklad tie varešky, ktoré sú tak ručne opracované, tak tie by sme akože... Ja tu všeličo, ako býva, všeličo tu je, ale... Viete, jaká doba je. A vidieť to aj tu. Drahé všetko. A pre nás starších zvlášť. Súčasťou jesenných vystúpení bývajú dožinkové slávnosti, čomu nasvedčoval aj sobotnejší program. Na dobrej hlasu slova do pesničky, nech sa rozhýrajú tie naše nožičky.
Vystúpili Bánovčanom známy Drienovec, ale aj hostia z Trenčína. Súčasťou podujatia pod dohľadom Mestského kultúrneho strediska bola aj bohatá tombola. Víťazovi šťastie nažičila a možno budúci rok sa usmeje aj na vás. Keď mi zavolali, tak som tomu neveril najprv. No a potom po chvíľke mi volali znova, že sme zavzdili nejakú takú drobnosť. Zíde sa cena? A tak jasne, že karanténa sa hodí.